Prijela som ze Slovenska a chcem vám povedať, čo som letos zažila a aký my dôchodci máme ťažký život. Vnúčata nám robia ostudu. Mala som vnúčku na prázdninách a keď som videla, jak podojila kravu za 3 minúty, hneď som vedela, že v tom Trenčíne nerobí predavačku. Išla som k susede. Vtedy došla jej vnúčka, že ide na maškárny bal. Došla celá holá, natrieta na bielo. Reku, dievča, a za čo ty ideš? Zdvihla nohu a rekla, za zubný kas. Sme to museli zapiť. Když som sa domov nad ránom vracala taká zrichtovaná, drbla som do Járka, akurát šli okolo 2 policajti. Babka, čo sa vám stalo? Aj, chlapci, dvaja Nemci ma prepadli a celú ma zrichtovali. No, akí 2 Nemci? Miller a Thurgau. Máme málo sexu. S detkom sme oslavovali 50 let sobáša. Keď som si ho brala, stretlo ma šťastie. Došlo sa rozlúčiť. Keď som si ho brala, vážil detko 55 kg. Teraz má 90. Tak sa nezdá, že bol viacej hladný ako zamilovaný. No, brali sme sa 3 dni pred Vianocami. Pamätáš, detko, pred 50 rokmi stromček sa ligotal, sviečky horeli, také ty voskové, gule viseli na stromke aj tebe a prvý raz sme sa pomilovali. Čo keby sme si to zopakovali? Reku, nedbám, babka. No, dali sme si aj predohru. Dobre sme sa natreli voltarénem a detko sa dal do roboty. Keď bolo na Štepána potom, vravím, však to není normálne, ani pred 50 rokmi si nebol taký zúrivý. A čuduješ sa, babka, keď mi na ryb kapala sviečka? Sedeli sme ze susedu na lavičke. Hlásili, že príde doktor a budú očkovať proti tetanu. Pýtam sa, čo hlásili? No, že budú očkovať proti trtkaniu. Naozaj? A vieš čo, ja sa ešte nedám. Chodili 2 chlapci po dedine. Delajú nové kúpalisko pri. Babka, prispejte nám na nové kúpalisko, deláme zbierku. No tak som im dala kýbel vody. No aj chorí sme. Doktor povedal, abych sa zdravo stravovala. Reku, ja som sa aj snažila, dokiaľ mi mandarínka nestríkla do oka. Bôček by mi to neurobil. Doktor povedal, že mi napíše recept. Jaj, pán doktor, aj vy tak rád varíte? Špatne spím. Doktor doporučil, abych si dala štamprlu slivovice pred každým spaním. No, včera som si šla lahnúť 7 razy a vy, keď nespíte, tak si dajte taký štamprlu v baru. A dovidenia. A tá kamarátka, to bola Blažková.